Z Paribus bieháci. V pondelok máme deň učiteľov a nás by zaujímalo, kto je váš najobľúbenejší učiteľ a v akom smere vás inšpiroval. Dobrý deň, pán učiteľ Lupták. Dobrý deň, ahoj. Chceli by sme sa opýtať, keďže sa takto schyluje k dňu učiteľom, wow, čo by vás najviac potešilo? Ako učiteľa? Ťažká otázka, ale ako učiteľa by ma asi úprimne potešilo zdravie študentov, dobré, a aby mali aj naďalej stále chuť športovať a byť na čerstvom vzduchu a tešiť sa z pohybu. Chcel by sa opýtať, obľúbený učiteľ a v čom ťa inšpiroval? Tak asi to je pán učiteľ Malík a no je to taký pohodový vtipný učiteľ, ktorý vždycky vie pobaviť. Blíži sa nám deň učiteľov a chcel by sa opýtať, kto je tvoj obľúbený učiteľ a možno aj prečo? Pani Chalupková, a on ma naučila vlastne fyziku a konečne som jej pochopila, keď nás ho naučila, a tým pádom by som možno rozmýšľala, že by som ďalej aj študovala, aby teda vďaka nej. Blíži sa nám deň učiteľov a chcel by som sa opýtať, kto je váš obľúbený učiteľ a v čom vás nejak inšpiroval, možno čo vám dal? Môj obľúbený učiteľ je pán Zorkoci. Aj môj, áno. Pretože vždy, keď niečo neviem, čože je väčšinu času, tak mi to vysvetlí a vždy sa nám snaží urobiť najlepšie, niekedy nás aj bere vonku, jak teraz, a pripravuje nám veľmi zábavné aktivity. Viem, pani Šilka. Dobrý deň. Takže blíži sa nám deň učiteľov a chceli by sme sa opýtať, čo by vás ako pani učiteľku najviac potešilo. Mňa by potešilo, keby boli žiaci milí k sebe a k nám, a aby sa navzájom rešpektovali a takisto, aby rešpektovali aj všetkých učiteľov. Zdravím. Čauko, čau, nazdar. Dobre, takže v pondelok máme deň učiteľov a chcel by sa opýtať, ktorý učiteľ ťa inšpiroval najviac a možno aj, že v čom? Mňa jednoznačne inšpiroval najviac učiteľ telesnej, ktorý ma mal na základnej škole. Jeho meno je Igor Bakoš, je to pán legenda tejto školy. A významné meno. A chcel by som spomenúť to, že v čom ma inšpiroval, a to je napríklad, že nemám kopať do tej lopty, alebo práve hodu do zlata, ktorú nosil, ako on reťazku, tým sa inšpiroval, takže aj nosím odsedy reťazku. Milo Hasala. Servus. Jak sa máme? Máme sa dobre, jak sa máme? Dobre, my sa máme dobre. Dobre, takže otázka znie. Blíži sa nám deň učiteľov a chcel by sa opýtať na tvojho obľúbeného učiteľa a v čom ťa inšpiroval, alebo čo na ňom obdivuješ? Môjho obľúbeného učiteľa, tak to je jednoznačne pán učiteľ Vanca, ktorý ma už bohužiaľ neučí, ale verím, že bude. No a obdivujem na ňom tak v prvom rade vlasy. Samozrejmosť. A jak to strieda, krátky haircut, dlhý haircut, jak ročné obdobia proste. Ale ja na ňom obdivujem, že sa nevyvyšuje nad študentom, má taký partnerský prístup chalan a je taký milý k nám, ľudský, vie dobre zaujať publikum aj nás študentov a natrepať nám tie vedomosti nejak do hlavy. Zdravím. Čauko. Takže v pondelok máme deň učiteľov. Mm-hmm. Chceli by sme sa opýtať, ktorý učiteľ ťa najviac inšpiroval? Tak určite tuto pán Lupták, ako môžete vidieť. A inšpiroval ma hýbať sa, hrať basketbal, hrať volejbal a taktiež venovať sa, ako je o ňom známe, aj mixingu a DJ-ovaniu, čo som začal viac robiť, takže asi toľko. Milí geráci, v mene Jurtu by som chcel poďakovať každému jednému, kto si pozrel toto video, a nezúfajte, čaká nás ich ešte veľa. Ceteris paribus, geráci, ceteris paribus. A je tam akože mnoho vecí, ale to je strašne dlhý list, takže on toto video má byť nejak iba že 3 minúty dlhé, takže nebudeme to naťahovať. Takže Tom, kto je môj obľúbený? Tak zamknieme. Dobre, tak čau demo. Veď to natočíme tak na 5 krát a čo? Tak ma nechaj tu. Takže iba teraz je... Normálne sa prezúvaš, hej. To si, prečo si to neotvoril? Ale aby nikto dol a potom sa vrátil. Nie. Nebudeme to naťahovať.